No a som blízko domu. Tu ma čaká živý plot na porezanie. Edko si kúpil motorovú rezačku živých plotov, zamkol a nikdy s ňou nebude robiť, pretože je slabý jak čaj. Ale nepožičia, ja mám to požičané od Gitky. Tu je moja brana, ktorá bola asi pred mesiacom nabúraná s nákladným autom. Nedala sa zatvoriť, bola krivá. 2 týždne som sa na to pozeral. Marike priviezli 10 metrov dreva a zlamali tú branu. Ja som ju provizorne takto krížom upevnil priečne a tu som ju nadrezával a vyrovnával. Teraz je presne založená, len čakám, keď bude dobré počasie, aby som ju vedel dokončiť, dozvarovať. No a tu som si urobil stavnú plochu pre auta a stade sa dalo ísť ešte popri potoku, kde stojí trabant dozadu a výjsť na moju hlavnú cestu. Toto sú konáre z minulého roku, keď som zrezával rady tuji. Tu je moje rúbanisko dreva, môj domček. No a len táto časť je moja, pretože všetko mi zobral Edko i s Maťom. No, tak toto je moja Fabia. A tu je časť mojej záhradky, ktorá tu nikdy nebola. Tu, kde stojí ten šikmý mostík oceľový, išlo koryto Dzikova. Premiestnil som ho ešte za socializmu, na začiatku kapitalizmu, tam asi o 10-12 metrov. A Edko mi už povedal, natoľko je múdry, že už si vyhrabal v pozemkovej knihe a povedal, že toto nie je moje miesto, že že mám postavenú maringotku na cudzom mieste. Toto je môj garáž, moja dielňa, preto som tu upratal, lebo zoberiem zajtra príves a budem voziť drevo tam, kde som bol pred niekoľkými minútami. Toto tu je umelý balkón postavený na železných pilieroch. Toto bola moja záhrada, bolo tu ihrisko a toto je môj dom, ktorý som vlastnými rukami postavil. A všetky stromy, čo tu vidíte, to bola moja práca. A teraz som nula. Takže takto to vyzerá. Takto prosím vyzerá teraz v zime môj dom. Tam v pozadí za tým krikom, čo je tá vyššia strecha, je polovica Marikina. A toto už tu nie je moje podľa všetkého, lenže nie je to predpísané. Tu, kde stojí to drevo, pri tom aute bol nádherný park. Teraz už 3. rok demonstratívne rúbu drevo, režu drevo, ukladajú drevo, čiže vyzeráme ako u debilov. No a toto auto je pripravené do šrotu. Bola to Felicia, mal som mu asi 10 alebo ešte viacej rokov. Teraz ide tamto, zatvára, zamyká dvere na garáži Marika. No a stáde sa ide tu bol niekedy garáž, teraz tu má Marika s kladzetkom. Tu sú dvere do ešte mojich miestností, kde mám Darling. Tu sú dvere do pivnice
A toto všetko, čo tu vidíte, na čo sa len pozriete, všetko je postavené s mojimi rukami. Táto brána, tieto stromy, tieto kriky, tento plot, no všetko, čo si len spomeniete, ešte aj tie ťahacie rastliny sú vysadené s mojimi rukami. Táto drevená šopa, táto brána a tu je môj ateliér. Schody, po ktorých kráčam, som ja odlieval. Je to biely cement a biela kamenina. Dlažbu som robil, toto zábradlie som vytvaroval. Jedné dvere, druhé dvere, no jednoducho všetko, čo tu je, všetko som robil ja. Aj cez okno pozeráme a tam je moja práca kachľovec, do ktorého som dal dvierka z ústredného kúrenia, aby som mohol dávať aj hrubšie pne, napríklad také, jak sú tu na boku. A hlboký pec je 1,10 m. Hore je nad tým viditeľný otvor, kde sa dalo variť. Takže v podstate toto je všetko, je to kráľovstvo a na druhej strane si Edko kúpil záhradu jedného chatára, majiteľa, a ja som ho prosil, aby mi pomohol ku dôchodku s 200 alebo 300 eurami mesačne a potom na neho prepíšem. Inakšie nebude z toho prepisovania mojej polovice domu nič, pretože nie som somár, aby som svoje ruky takto lacno niekomu predal. Tak toto je všetko z tých záberov, ktoré tu mám. Môj domček, postavil som ho za 2 roky zo starej maringotky, ktorú som celú rozbúral a znovu postavil. Takže a stade do domčeka chodím a z domčeka naspäť aspoň 20 až 30 krát za deň, čiže mám kondičku, jak sa patrí. A ešte môžem ukázať tieto mreže. Marika dala bez môjho súhlasu zamrežovať, lebo jej kradnem drevo. A toto mi ešte nikto nezobral, tu mám uložené 1, 2, 3 bicykle, klbovo zavesený nosič na 2 bicykle, motorová pila, s ktorou teraz pracujem. No a v podstate to je všetko. Inakšie tu mám senzor na zapaľovanie svetla, ale nemám ho zapnutý, pretože ja to nepotrebujem. Ja som si dal senzor na svoj domček. A ešte by som povedal na to najvzácnejšie, tu driemka môj psík Dodo. Na slniečku sa pekne vyhrieva. Jediný priateľ, ktorého mám. Tak, Dotko, tak. Dobrý, Dotko. No, takže dvere sú ešte pôvodné, ale sklo už mám izolačné. No a takto vyzerá vstup. To je môj pecík, ktorý mi vyhrieva maringotku. To je na dnes všetko. A ešte vám ukážem vchod do spálne, keď už mám možnosť. Tu je Edik, pozrite sa, ako sa pozerá na mňa. Som tu sa pozerá. Som tu sa pozerá. No, takže takto mám. Zatiaľ urobeno, tu mám ohrievač, infražiarič, tu mám pracovný stôl, kde píšem svoje knihy, denník má nejaká cesta a ešte baron Imrich Gelani. To je milenec mojej babky, s ktorým mala 5 detí. A tu je môj kuchynský kút a tu vzadu je obývačka s gaučom a za tými dverami ešte malá miestnosť ako sklad, ako vešiaky, skrine.
Takže je to všetko.